dom. No, ešte tu bude veľa práce, musíme tu doniesť nábytok. Jane, konečne si sa ozvala. A čo, ako sa máš? Áno, sme sa presťahovali. Práve trošku upratujem. John išiel na nákupy. Dobre, neskôr sa ti ozvem. Ahoj. Ahoj. Ahoj, pomoc, bolo tam jedno dievča, ktoré ma chce zabiť. Ale neblázni, to preháňaš. Fakt. Kto je tu? V roku 1630 sa 4 sestry Victoria, Sofia, Alice a Nicole stali obeťami vraždy. Ich vlastný otec Charles ich utopil. Po masovej vražde ich matky Stell, ktorú zabil. Alice ako 8-ročnú utopil. Charles nikdy nevyzeral na vraha. Len donedávna to bol milujúci otec, ešte milujúcejší manželom, ako sa hovorí. Po krachu jeho firmy Charles Alice, ktorú založil v roku 1612, sa zbláznil. Keď ho jeho žena nahnevala, uškrtil ju. Potom sa vrhol na Alice. Smrť v 8 rokoch a utopil ju. Jej telo zakopal pred domom. Ako druhú zabil Nicole. Smrť v 13 rokoch. Tu taktiež utopil. Ako ďalšia zomrela Victoria. Smrť v 14 rokoch, ktorú uškrtil. Keď Sofia zomrela v 15, pokúsila sa o útek a dobudal ju. Všetky telá zakopal pred domom a neskôr v roku 1650 spáchal samovraždu. Hovorí sa, že tieto 4 dievčatá chodia po svete a zabíjajú ľudí. Na odvolanie týchto duchov treba papier a zapalovač.
No týchto duchov netreba dráždiť. Sú schopné vyvraždiť aj celú rodinu. Odvoláte ich tak, že na papier napíšete ich mena, spolu s odvolávam vás a ten papier spálite. Čo to bolo?